Tak vás vítam pri ďalšom videu. Samozrejme nie je ťažké uhadnúť, kde to je, keďže vidno tú lanovku a sedačky. Ktoré sú dosť vyprázdnené. Minulý nábytok. Teraz je tam stavebná sutina. Skoro ako keby tu mala prebiehnúť ešte oprava. Staviací box. No aj klíma. Nové nejaké ako na stravu. Spoločenská miestnosť. A pozrieme niekedy, ako máme televízor. V jedálni. Pozrieme priestory kuchyne. Pozrieme potom, vonku je to tak, také pred búrkou, fúka vietor, striedavo, jasné počasie, striedavo prší. Odstávanie. Od sporákov, od kuchyne. Sávač pár. Vonka sa skoro rozpadla, ale takýto retro luster to ostal, ktorý si ho možno pamätajú, ten typ lustrov. Auto neznámeho pôvodu. Ja tipujem na 1203, ale to je už iba môj tip, keďže veľa z neho neostalo. Garáž. Hore je zjazdovka, takže tu pravdepodobne parkovali nejaké stroje na úpravu zjazdovky. Tebe býva. Krásne okolie. Ďalšia garáž. Ešte jedna vytápaná.
Majstera. Ťažko povedať, či som nepohral svetskou výzku. Ale to bolo z toho baro. Čo tu s tými gamotkami? Či to stále dva slunka? Či na terasu by sme sa šli pozrieť, ak sa tam dostaneme. Stropy vykladané drevom. Kličky. Boiler na vodu. Nejaká malá miestnosť, umývadlo alebo na lyže. To hore otvorené. Môžeme pozrieť trošku. Kablíky nachystané na zemi. No, to je pekný grafit. Teraz sme na vrchnej chodbe. Dole to je tiež všetko vyprázdnené. Takže v podstate všetko prázdne miestnosti. Rozhlasná zbe. Veľa výzdoby tu neostalo. Jediné, čo to ostalo, tak v podstate polovný gumolit. Je sem tu zásuvka. Ďaleko. Anténa na televízor. Na satelit. Krásny výhľad. Vonku pofukuje, môže sa stať, že bude ešte nejaká burka. Takže radši som sa rozhodol pre Urbex. A nie pre turistiku, lebo šlásia prvé burky. A burky, to sú aj blesky. Blato na ceste. Sa pôjdeme potom pozrieť. Snažím sa ísť tak trochu za radom. No, toto sme hľadali. Schodišče potom, ale požiar do záver vody. Stolik. Neviem, či máte nožky odhnité, či obhorené na lesku. Vlhkosť. A našli sme aj na ňa.
Je ich tu viac. S majlkou. Podobne sme už videli. Sklopne kričí dosť nebezpečne. Na to vyšiel tam svojho hlavou. Betónky. Keď nebol lepší materiál, tak sa z nich prechádzalo svetlo a keď sa z nich prechádzal chlad, sú dosť pevné. Veľkú silu kladivo máme pukli. Zase nižšie. Tu už je do spoločenskej miestnosti. To schody môžeme využiť smerovanku. Máme. Vyberme ešte nižšie. Niekto má nadchodníky. Takže toto bola vstupná chodba s nejakou recepciou. Tamto sme boli pred chvíľou. A hore je zvyšná časť balkoníku. O. Ja sa grafitom nerozumiem, ale toto bol už väčší frajer. Svidiečko. So stropom a výzdoba z týchto nápojov. Požiarné alebo plachové smernice. Hasiaci prístroj už nie. Výťah zase nechodí. 114 poschodí. Zdávam zase po svojich. Dúfam, že mi nedajú žltý dolar, že spievam pieseň. Keď? Tak to vystrihnem. Súťovište.
maximálne dve osoby. Maximálne 500 kg. Kompresor, ventilátor, hlavný vypínač, výparník, výparník. Aha. To bolo tu. A našli sme východ. Strašný dielko, čierim zajac. Teba natočím, neboj. Celkom sa dobre rozpršalo. Nezmysel najkračšiu cestu v ďalšej budove. Vonku prestáva pršať, či na svieti slnko. Ale toto je pekná urbexovka. Ešte neboli. Jedna z vami, sú tu nejaké korálky boli. Ale tu bol medzi káblami. Veľa všetky. No, je nejaký máme vonku uhol. Skoro sa podarí druhú. Vonku nám pekne prší. Ale dlho nebude, lebo už je jasná dlha. Ešte mi je ľúto, že sa tu nedá ubytovať, tak je tu pekne. Lesiky, stromčeky, vodička. Ničo už, no. Na poschodí tu bolo vecko, kúpeľka. No. Zase. Kamík.
vertikálne schody dole. Stane, lebo tu máme zatvoriť dvere. Tak zatvárať. Dobre, no. Ešte je zámok tam. Tu má ešte aj pivnicu. Sa nevošiel. Je baťoch. Strašidelná pivnica. Tu sú pisovary a záchody. To je aj všetko. Šampón. Kachličky s kvietočkami. Retrodonožka. Schovne na lyže. Nie, tu bolecko. Díky, nosnosť otázna, ale asi to riskneme. Taká menšia miestnosť, strop nevysoký, ale však to jedno na dovolenkové účinkové okná. Tu je pekná paučina. Paučky sa činia, tajú muchy, čo my nemáme radi, komáre. Všetky sa musia zapísať, kto tu bol. Tak, číslo 3. Asbestová podložka, pozrite na čo. A to bol niekedy ohrievač. No, bolo na vecku.
kotola kúrenia. Dokonca sa vyohrievaš. Tu si tu nosil dokonca pivo. Zrejme tí rozoberači. Pozrieme pod umývadlom. A jeden z mala záchodov, ktorý ostali na mieste. Lampa. Áno. Hutné stavby Košice, vlastne aj dole bola niekedy odbočka hutné stavby na hlavnej Zlatej Itke. Vyskujeme takéto ohrievače tu boli. Regulátory už väčšinou zmizli. A zase klasika s požiarom asbest. Pod vypínačom. No tak sa to niekedy stávalo. Kvôli požiarom. Pec na väčšiu miestnosť. A zase podpisové steny. To je posledná z chatiek. Dole je už len taký maličký domček a jazierko. Tie chatky boli dosť podobné s vybavením i podobne sú zničené. Takže rozhodne nebudeme dávať všetko, každú chatku extra, pretože nemá to ani zmysel. Požiarne a poplachové smernice. Grafické vyznačenie evakuácie alebo evakuačných ciest. Magnetka na skrinke. Rekreačné stredisko hutných stavieb stalo tu. Samozrejme prečo? Pretože najbližší vysoký kopec je Košovská hoľa a táto zjazdovka sedačka síce začínala tu v lese. Sedačka končila na Golgote a stade zjazdovka pokračovala v hore. Nad Košovskou ľu na vrch. Bufet si ukážeme. A ďalšia vec, meteorologická stanica, to je najvyšší bod. A najkrajšie miesto v podstate.